Mimi a Líza majú pre vás nové dobrodružstvá. Zoberú vás na cestu do vesmíru, do starých kukučkových hodín, aj do sveta neposlušných písmeniek. Objavte s nimi svet, ktorý nevidieť, každý večer vo veľkom detskom predstavení, aj v nových rozhlasových hrách o 18:00 v Rádiu Regina. Mimi a Líza, nové časti od 24. decembra na Dvojke.